Miliónová úvodná stránka e-shopu. Túto štruktúru využívajú na slovenskom a českom trhu značky ako Panacea, Notino, Jim Beam, Musiker, ale aj Giovanni. Každá jedna z týchto firiem robí minimálny obrat 1 milión eur ročne. Úvodná strana slúži na zaujatie a okamžité presmerovanie zákazníkov na produkty, ktoré hľadajú. Zaujatie, pretože je to úplne prvá vec, ktorú na vašom e-shope vidia. A zaujať by ste mali 3 typy zákazníkov. Prví sú tí, ktorí vedia, čo chcú a sú rozhodnutí nakúpiť, ale rozhodujú sa, u koho nakúpia. Na týchto zákazníkov môžu platiť napríklad banery so zľavou. Druhý typ sú tí, ktorí poznajú produkt, ale nie sú presvedčení nakúpiť. Na týchto platia benefity a garancie. No a tretí typ sú tí, ktorí vedia, že majú problém, ale nepoznajú daný produkt, ktorý im pomôže. A na týchto zákazníkov pomôže okamžité presmerovanie na produkty. Štruktúru sme dopodrobna popísali v popise pod videom. Zdieľajte toto video človeku, ktorému pomôže.